tomto dieli sa budeme rozprávať s majiteľom spoločnosti vykupenie.sk, s doktorom Vladimírom Pijačekom. Čo ponúkate slovenským dedičom? Prečo by vás mali dediči osloviť? Veľmi dobrá otázka, ďakujem za ňu. Ja osobne sa špecializujem na výkup nehnuteľností v dedickom konaní. Vôbec nemusí byť skončené to dedické konanie. Túto službu som začal poskytovať pred niekoľkými rokmi. Naši klienti si to veľmi, veľmi vážia a boli veľmi s tým spokojní. Prečo? Dôvod je veľmi jednoduchý. Zoberte si, že nehnuteľnosť dedí viacero vlastníkov, teda dedičov. Častokrát tí dediči pochádzajú z rôznych miest, dokonca z rôznych krajín a prakticky sa často stáva, že sa ani veľmi dobre nepoznajú. Teraz každý ten klient alebo každý ten dedič má nejaký názor na hodnotu tej nehnuteľnosti. Jeden povie tak, druhý povie tak. Teraz si zoberte, tie nehnuteľnosti sú väčšinou v pôvodnom stave. Nikomu sa to nechce vypratávať, či si nedaj Bože rekonštruovať. My sme nezávislá firma Vykupenie.sk, ktorá, keď nás osloví dedič, tak my ju pozrieme sa na ňu a všetkým dedičom dáme do mailu alebo teda telefonicky oznámime hodnotu, za ktorú sme ochotní túto nehnuteľnosť vykúpiť. My dávame nehnuteľnostiam veľmi pridanú hodnotu tým, že tie byty kompletne rekonštruujeme. Máme tým ľudí, ktorí proste od architekta až po všetkých profesistov, ktorí nám tieto byty rekonštruujú. Tým pádom my ten byt vieme na ňom zarobiť tým, že dáme mu pridanú hodnotu. Keďže tie zdedené nehnuteľnosti sú väčšinou po starších ľuďoch, bývajú častokrát zanedbané, 30 rokov v pôvodnom stave a podobne a jednoducho dediči si zoberú len cennosti, alebo teda spomienkové predmety, nechajú nám byt v stave, v akom stojí a leží a my tento byt takto kupujeme a nemusia si robiť žiadne starosti, čo sa týka vypratávania alebo rekonštrukcie nebodaj. A naši klienti, teda dediči, dostanú sumu podľa toho, v akom dedickom podiele to zdedili. Hej? A keď sú tam aj nejaké dlhy, tak vieme samozrejme aj tie dlhy povyplácať. Dokonca máme klientov, ktorí nemajú ani na tie notárske poplatky, lebo každý notár si účtuje nejaký poplatok, ktorý nie je až taký malý. Radovo sú to stovky až tisícky eur podľa hodnoty. A nemajú niektorí dediči ani na to, aby zaplatili notárovi tieto poplatky. Tak my fungujeme tak, že ak nás dedič osloví a dohodneme sa, tak poskytneme tzv. Preddávkovú platbu až do výšky 15 000 eur, kde si môže poriešiť nejaké najnutnejšie výdavky, zaplatiť notárovi poplatky a celú nehnuteľnosť predediť. Ako náhle notár ukončí dedické konanie, hneď v ten deň vieme podpísať kúpnu zmluvu a so zrýchleným kolkom celú túto transakciu tak rýchlo urýchliť, že jednoducho pri klasickom dedickom konaní by čakal možno niekoľko mesiacov. Ale čo však robiť v prípade, poznáme, aké sú rodinné vzťahy niekedy, že tých dedičov je napríklad sú nejakí dvaja, traja, alebo povedzme, že teda traja a napríklad nekomunikujú medzi sebou, sú rozhádaní, vás osloví jeden, vy potom komunikujete aj s ďalšími? Áno, tiež dobrá otázka k veci. Poviem tak, snažíme sa byť aj takým mediátorom. Snažíme sa dohodnúť s tými dedičmi aj ostatnými. Nie vždy sa to podarí. Niekedy tie rodinné vzťahy sú naozaj veľmi naštrbené. Ale z vlastnej skúsenosti môžem povedať, že k nám prichádzajú do kancelárie 5-6 rozhádaní dediči a keď odchádzajú z našej kancelárie, tak sa objímajú a boskávajú. A gratulujú si. Takže naozaj riešime aj takéto rodinné problémy. Myslím si, že každý z tých dedičov chce buď tú nehnuteľnosť alebo peniaze. Častokrát sa stáva, že niekto si chce nehnuteľnosť nechať, ale nechce toľko zaplatiť, koľko je naozaj reálna hodnota. A preto aj z toho dôvodu sme tu, aby nás oslovili tí klienti, my ju naceníme nezávisle a ponúkneme im veľmi férové podmienky. Všetko ide cez notárskú úschovu, to znamená, všetko je maximálne bezpečné. A čo sa deje v prípade, ak sa medzi sebou nedohodnú? Takých prípadov je veľa. Vtedy sa dá kúpiť aj podiel z nehnuteľnosti. Vieme vykúpiť aj podiel, samozrejme musíme osloviť ostatných dedičov, ktorí majú predkupné právo, ale vieme vykúpiť aj podiel nehnuteľnosti. Ak je to byt v Bratislave, vieme sa určite dohodnúť.
A keď hovoríte o tom, že vykupujete aj podiely, tak rozmýšľam nad tým, že je to pre vás atraktívne vykupovať tie podiely, keď viete, že vlastne tie ďalšie podiely vlastnia ďalší vlastníci, ktorí sa medzi sebou nerozprávajú? Nie je to pre nás tak atraktívne ako výkup nehnuteľnosti, ktorý vieme rýchlo zrekonštruovať a následne dať na realitný trh a predať našim klientom, ktorí už čakajú na naše nehnuteľnosti, lebo poznajú naše rekonštrukcie, ktoré sú naozaj vo veľmi vysokom štandarde. Nie je to až také zaujímavé, ale vieme. Vieme pomôcť aj týmto dedičom, ak majú v Bratislave byt a majú napríklad 1/3 bytu, 1/5, 1/10 alebo 2/4, to je jedno. Proste vieme sa s nimi dohodnúť. Samozrejme, predkupné právo majú ostatní vlastníci nehnuteľnosti, ale pokiaľ oni nezareagujú na výzvu, tak jednoducho túto nehnuteľnosť vieme vykúpiť aj podielom a potom ďalej to riešime cez súd. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj ja.